Obeť je Heinrich Fajnor, 47 rokov. Sedel za znásilnenie Agnes Sabady. Mala tesne pred svadbou. Znásilnil ju spoločne s Ladislavom Baňom. Pamätám si ten prípad. Baňo ešte sedí v basene. Dostal 12 rokov, lebo Agnes aj brutálne zbil. Poškodil jej miechu a skončila na vozičku. Navyše bola tehotná a o dieťa prišlo. Vy ste na tom robili? Trvalo 2 roky, než ich odsúdili. A Agnes medzičasom spáchala samovraždu. Ha. A kedy pustili Fajnora? Pred 2 týždňami odsedil si to celé. Tak to ale nemusela byť náhoda, že sa to stalo pred tvojim domom. Ako s ním súvisí Arpád? Na jeho šatách sa našla nielen jeho krv, ale aj krv obete. Spomínala ti niekedy Fajnora? Čo? Či ti Arpád niekedy spomínal Fajnora? Nikdy. Bol v noci u teba? Nie, nebol. OK. Ak teda Arpád udrel Fajnora, čím? Na mieste činu sme nič nenašli. Mohol tam byť niekto tretí. A prečo použili nôž na izolačný materiál? Kto si vyberie zúbkovanú čepeľ? Výsledky z daktylky. Na vražednej zbrani sa našli zreteľné otlačky. Jedny patria Arpádovi, druhé... No komu? Tebe, Peter.